Vážené dámy a páni, ja som si pripravila prednášku, alebo teda takú krátku prezentáciu k okolnostiam vypálenia obce Zborov v roku 2015. Najskôr taký krátky úvod, ako to bolo predtým, než k tomu vypáleniu došlo. Takže už vlastne v novembri 1914 bol Zborov prvýkrát obsadený ruskou armádou, ale Rusi v tej dobe potom sa stiahli. Počas týchto bojov v tejto oblasti boli obsadené samozrejme aj viaceré obce, dokonca aj Bardejov. Následne počas zimy 2015 sa ruské vojska opäť dostali na územie Slovenska až k údoliu rieky Ondava. A tieto útoky ruských armád pokračovali aj na jar 1915. Viaceré obce v tejto oblasti boli vojnou priamo zasiahnuté a veľké množstvo obyvateľov bolo evakuovaných z týchto obcí. Ruským jednotkám sa podarilo obsadiť 126 z 378 obcí v okresoch Bardejov, Svidník a Giraltovce. Časť škôd na východnom Slovensku zapričinila aj samotná rakúsko-uhorská armáda tým, že zo strategických dôvodov niektoré obce vypálila. Jednou z týchto obcí bol aj Zborov, kde postúpili druhýkrát ruské vojska a 25. marca 1915 prinútili rakúsko-uhorské jednotky sa stiahnuť. Tesne pred ústupom však nechal veliteľ rakúsko-uhorského 3. zboru generál Emil Kolerus von Galdan dedinu z taktických dôvodov vypáliť. Toto je ten generál, ktorý dedinu nechal vypáliť z tých taktických dôvodov. Tento postup tohoto generála samozrejme vyvolal veľkú nevôľu miestnych úradov. Na prešetrení tejto záležitosti mal záujem aj ministerský predseda grof Štefan Tisa. Záznamy z takej ich korešpondencie sa nachádzajú v archíve vo Viedni. Tam pekne vidíme takú obhajobu toho generála, že prečo vlastne nechal dedinu vypáliť. A podľa jeho názoru tu bola taká možnosť, že by sa tam ukrývali ruské vojska neskôr a tiež tým, že keby v tejto oblasti nariadili skôr evakuáciu, tak by z toho tie ruské jednotky nejak dopredu vedeli o takej tej taktike rakúsko-uhorských jednotiek, teda, že sa chcú stiahnuť stadiaľto. Podľa generála, podľa jeho vlastných slov, ten Zborov ležal na pozícii, ktorá z taktických dôvodov nemohla byť uchránená. A teda ponúkala možnosť, že sa tu nepriateľ skryto zhromaždí a prenikne na hlavnú lídu Dlhá Lúka Bardejov. Taktiež ležal v oblasti nepriateľského delostrelectva. A už predtým, než nariadil evakuáciu, tak generál dostal správu, že cesta južne od Zborova bola zničená 14 priamymi zásahmi ťažkých granátov, preto žiadal o urýchlenú evakuáciu. Miestny župan ho však žiadal o to, že potrebuje dlhší čas, kým sa to nejak podarí zorganizovať. Dokonca žiadal o vojenské vlaky, ktoré by to obyvateľstvo odviezli z tej oblasti, čo mu generál aj prislúbil. Ale vlastne v čase, keď nejak tak spolu organizovali tú evakuáciu obyvateľstva, tak Zborov vlastne už bol zapálený nepriateľským delostrelectvom a horeli tam rôzne ohne. Podľa jeho názoru, toho generála Kolerusa, však tá evakuácia bola nariadená dosť dlhom čase predtým, než to samotné podpálil. Dokonca
Dokonca, že vraj už istý čas predtým žiadal župana, aby určitú frontovú časť evakuoval, ale ako sa nám dodáva, tak to obyvateľstvo nebolo veľmi naklonené tej evakuácii. Tých obcí samozrejme nechceli prísť o svoj majetok a domy, ktoré tam nechávali na pospas a nevedeli, čo sa s nimi stane. Príkladom toho, ako málo to civilné obyvateľstvo bolo naklonené tomu, aby vlastne odišlo z tých oblastí, kde prebiehali boje, bolo napríklad to, že v obce v údolí Ondavy, ktoré dlhý čas ležali medzi oboma frontami, neboli veľmi evakuované až do posledného človeka, ale stále sa tam nachádzali nejakí civilisti, ktorí odmietali opustiť svoje domovy. Správu o týchto zničených obciach, a teda aj o Zborove, napísal ako prvý Konrad Dywald 4. augusta 1915, ktorý precestoval toto územie a vytvoril aj množstvo fotografických záberov tejto oblasti. Podľa takého popisu boli škody Zborove značné. Vypálených bol asi 340 domov, poškodený bol kaštiel Rákociovcov, ako aj kostol svätej Žofie pri Kaštieli a škola. Poškodený bol aj farský kostol svätej Margity, zničená bola synagóga, poškodené boli aj ďalšie dva kaštiele. Zničený bol aj hrad a podhradie, kde boli vybudované zákopy. Po skončení týchto bojov bola zorganizovaná rozsiahla akcia na obnovu. Rôzne spolky poriadali rôzne zbierky, burzy, bazáry a rôzne, z ktorých výťažky išli pre obyvateľov týchto obcí, aby sa do nich mohli vrátiť. Tu je pár záberov na okolie Zborova a Zborov, ako to tam vyzeralo po prechode frontu. A ďakujem za pozornosť. To bolo tak v krátkosti.